Čaute, čaute. Akurát tu šaham dozadu, lebo som bola nachystať balíčky, pretože na základe dnešnej výzvy sa prihlasili dievčatá, aby som stihla, lebo je to aj do Čiech, aby som stihla poslať balíčky, tak som vybehla do dielne, teda na firmu. Môj milovaný manžel mi pomohol. Už čaká, kedy povieš vybehli? Áno, sme vybehli na... To počujete to? Počujeme to. Niekedy by ma manželský pulár a niekedy... Ticho, lebo sa mi vybíja telefón, aby som stihla povedať deckám, že ešte nado mnou máte link na tohoto majstra uzavierok. Alebo teda je to link na výhodné podmienky alebo na zvýhodnenú cenu. Ako prihlásiť sa bude dať potom, aj neskôr, ale za oveľa vyššiu cenu. A kurz je už v polovici, ale cez to všetko sa dá do neho prihlásiť za výhodných podmienok. Teraz sme robili naposledy tento košiček, takže sa pozri, máš tam 4 uzavierky v podstate. Máš tam rámovú, široký košikársky cop, alebo teda rámovú košikársky cop, tripárovú a copikovú za 2. Takže fakt sme na jednom košiku urobili umelecké diela. Prvý deň sme robili tento košiček, teda uzavierku na takýto košiček. A je to naozaj inšpiratívny kurz. Dievčatá mi píšu maily, že je to výborné, že sa dobre cítia, aj keď to pozerajú zo záznamu. No samozrejme, lebo aj záznam je zrkadlom, alebo to isté, čo bolo aj v živom vysielaní. Takže aj tá energia, aj tá moja radosť, keď pletiem a všetko, čo k tomu patrí. Takže máte ozaj obrovskú šancu sa ešte zúčastniť tohoto kurzu. Prvé 3 dni už máte otvorené, takže už sa viete prepínať v tých kurzoch, že keď sa na niekoho čaká na živo, tak tam každý musí čakať. Ale keď už si teraz v kurze, tak už si ho môžeš posunúť. Už nemusíš čakať zarovno so všetkými. Ale tak je to, dá sa povedať, kurz, kde po väčšine niekto je možno o nejaké 2-3 osnovky popredu a niekto pozadu. A ja vás viem všetkých vyviesť, všetkých vás viem naučiť, ako sa pletú uzavierky. Tripárová, rámová, copiková, košikársky cop, široký košikársky cop. Máte tam aj košík, ktorý má dve steny. Ten tu asi. Nemám oko, kde ho mám? Nevieme. Nevadí. Keď si rozklikneš ten link nado mnou, tak tam uvidíš tie obrázky, čo všetko ťa v tomto kurze čaká. Čo všetko sa v tomto kurze naučíš. Je to kurz vo facebookovej skupine. Po uhradení tohoto kurzu sa dostaneš do skupiny, my to vám schválime a máš do tejto skupiny prístup navždy, kým je Facebook Facebookom, elektrika elektrikom, internet internetom, pretože ak nebudeš mať prístup na Facebook, neviem ti garantovať tento kurz. Ale keď tam pôjdeš, tak je to v poriadku, je to v pohode. No a keď nevieš ešte, keď sa ešte trápiš s uzavierkami, nevieš, ako, čo máš robiť, tak v podstate zrovna v tomto kurze sa vyžívam aj ja v tých kombináciách, čo všetko sa dá urobiť z jednej uzavierky. A to vidíte tento košík, že to je vlastne len variácia uzavierky. A keď som sa aj opýtala, ja keď som to plietla a hovorila, ja vždy pozerám na komunikáciu, či mi dievčatá píšu, že počkaj, alebo nestíham, alebo podobne, a tam bolo furt ticho. Nikto nič nepísal. A ja teraz hovorím, decka, čo je s vami, čo nepíšete, však ako, čo, ste tu ešte, alebo mám internet, som to kontrolovala. A začali písať, s nemým úžasom sledujem, alebo pozerám, že wow, a podobne. Takže nielen seba som prekvapila, ale aj dievčatá v kurze. Takže naozaj, a to všetko si užiješ, keď vstúpiš do toho kurzu, to už jedno, či dneska alebo zajtra. Balíčky mám pripravené, vy čo ste si teraz objednali, hneď zajtra lepím na to štítok DPD, vy čo máte uhradené hneď, lepím na to DPD štítok,
a hneď to posielam, aby ste mohli potom ešte tieto 3 dni pliesť, útorok, streda, štvrtok. A ja som sa zabudla predstaviť, rybiška Katarína, naučím ťa plísť košiky v pohodli tvojho domova, košiky z Pedigu. Myslím si, že tieto návody, čo sa týka prepletania uzávierok, sú dobré možno aj pre dievčatá, ktoré pletú z papiera. Lebo tam tie osnovy stoja rovnako, osnovy sa prepletajú rovnako, len je to iný materiál. Takže ak náhodou pletieš aj z papiera a chcela by si sa toto naučiť, priučiť a zistiť, ako sa tieto uzavierky robia, ktoré keď si rozklikneš stránku nado mnou, tak ako link, čo je tuto nado mnou, keď si na Facebooku, keď si na YouTube, tak dole v komentári alebo v popise videa, tak tam zbadaš tie obrázky, aké uzavierky tam sú. Takže čo asi ešte? Čo ešte? Do pletenia! A už je tma, už začína byť tma. Decká, ak ste sa zúčastnili tohoto kurzu Majster uzavierok ešte prvého a budete ochotné napísať, ako ste sa cítili, ako sa vám plietlo, čo všetko ste sa naučili, akom leveli pletenia ste boli a kam vás level pletenia týchto uzavierok vykatapultoval, tak to napíšte sem dole do komentárov. A takisto aj dievčatá, čo ste teraz v kurze, napíšte dole do komentárov, ako sa vám pletie, kam ste sa posunuli. Vďaka, počkaj, ja si dám tuším moje, ono je toto, to je na spätnom zrkadle, teda nie na spätnom, ale na malovacom zrkadle svetlo, tak aspoň takto ma bude vidieť. A napíšte aj vy, čo ste teraz v tomto kurze, ako sa vám pletie, ako ste sa posunuli, čo všetko ste zažili a nečakali ste to. A ako sa cítite s mojou ženou úžasnou. Ako sa cítite s jeho ženou úžasnou, keď spolu pletieme. No a ja už ozaj ukončím toto videjko a teším sa na vás všetkých, ktorí ste prihlásení do kurzu, ktorí ideme spolu od začiatku. A teším sa aj na vás, ktorí sa prihlásite teraz. A takisto pozdravujem všetkých, čo ste ešte zatiaľ nestihli prísť na kurz, ale ste si ho kúpili, pretože všetky videá vás tam každý jeden deň čakajú a počkajú. Majte sa krásne. Do pletenia! Do pletenia!